Vážený pán primátor, pani poslankyne, materiál, ktorý sa predkladá na dnešné rokovanie mestského zastupiteľstva, je završením niekoľkoročného, možno 10-ročného úsilia odborných útvarov mestského úradu, ktorí začali pracovať na modernizácii verejného osvetlenia vypracovaním auditu a ďalších štúdií, analýz, projektových dokumentácií a následne aj hľadaním možných foriem a spôsobov financovania tejto investične veľmi náročnej a rozsiahlej úlohy v histórii samosprávy a za najvyššej zatiaľ od roku 90. Mestské zastupiteľstvo sa problematikou modernizácie verejného osvetlenia zaoberalo prvýkrát v roku 2008. Vtedy sa prvýkrát ucelene, komplexne predstavila analýza súčasného stavu verejného osvetlenia a navrhlo sa riešenie, ako túto modernizáciu aj uskutočniť. Uznesení zastupiteľstva číslo 4 v roku 2010 sa schválila modernizácia a rekonštrukcia údržba verejného osvetlenia na celom území mesta Čadca s prefinancovaním formou údržby po dobu 15 rokov. Takto stalo uznesenie. Tie formy a spôsoby financovania nie sú a neboli ani v tom období, v tom čase, keď sa schválilo takéto uznesenie, jednoduché. Nepodarilo sa v ďalších rokoch prefinancovanie ani formou, ako bolo zadefinované v tomto uznesení. V roku 2012 sa opakovane mestské zastupiteľstvo zaoberalo touto istou problematikou a to prijaté uznesenie do roku 2008 bolo doplnené o ďalší bod, aby sa tá modernizácia verejného osvetlenia uskutočnila a vykonala vyhlásenie verejnej obchodnej súťaže, predmetom ktorého bude dodanie nového komplexného riešenia verejného osvetlenia v rámci územia mesta Čadca za účelom zníženia energetickej náročnosti súčasného verejného osvetlenia, a to v súlade s postupmi a zásadami právnych predpisov, najmä formou súťažného dialógu. Mesto v snahe vykonať toto uznesenie zabezpečilo externého obstarávateľa tejto úlohy, ktorý zabezpečil alebo riešil celú tú problematiku obstarávania. Výsledkom verejnej obchodnej súťaže je koncesná zmluva, ktorú máte v priloženom materiáli a ktorá v mysle súčasnej platnej legislatívy musí byť schválená mestským zastupiteľstvom trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov. Takže hádam, necháme na diskusiu a na zodpovedanie vašich otázok. Ďakujem predkladateľovi pánovi Karičkovi Ščurimu. Ja by som ale najskôr, ako otvoril diskusiu, chcel požiadať predstaviteľov firmy, aby prišli predstaviť pánom poslancom zámer, ktorý bol predmetom výberového konania. Nech sa páči. Je všeobecný súhlas? Pýtam sa vám. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Dlhodobá záležitosť, s tým súhlasíme asi všetci. To, že je to potrebné, myslím si, že takisto vedia všetci. Avšak pred 4 rokmi sme chceli realizovať tento istý projekt týmto istým spôsobom. Ja som dal urobiť analýzy tesne predtým, než sme mali návrh zmluvných podmienok a analýzy vyšli mimoriadne negatívne pre mesto. Preto sme ho nerealizovali. Preto sme zastavili projekt, pokiaľ nezoženieme mimo rozpočtové zdroje. Pokiaľ si pamätám dobre, tak pokles cien energií za 4 roky bol značný. To znamená, tento projekt v súčasnosti je násobne nevýhodnejší pre mesto, ako bol pred 4 rokmi. Pôjdeme však k zmluvám, pretože si myslím, že sú absolútne nezákonné a nie je možné vôbec ani o nich rokovať, ale budeme sa o tom baviť.
Dôvodová správa. V dôvodovej správe je uvedené, že forma splácania údržby je po 15 rokoch. Je po dobu 15 rokov. Zo zmluvy to vôbec nevyplýva, podľa uzatvorenej zmluvy to môže byť aj 18, aj 20 rokov. Modernizáciou a rekonštrukciou, respektíve novým komplexným riešením verejného osvetlenia v rámci územia mesta Čadca sa zrealizuje v priebehu roka 2012-2014. Mám otázku, čo je zrealizované za rok 12, 13 a 3 mesiace 2014. Mám otázku, či koncesná zmluva je definitívna. Schváľuje zastupiteľstvo to, čo sa ide podpisovať, alebo je to len dráp papier. Tá predkladateľ. A budem pokračovať ďalej. Je definitívna. Dobre, aby sme vedeli všetci. Číslo to sú ťažké. Ja, sa len pýtam. Preambula. S prefinancovaním formou údržby po dobu 15 rokov. Odkedy? Nie je jasný termín a neujasňuje ho ani žiadne ustanovenie nasledujúce predmetnej koncesnej zmluvy. Stavebnými prácami sa podľa odseku 1 článku rozumejú práce potrebné na rekonštrukciu existujúceho verejného osvetlenia v meste Čadca v zmysle tejto zmluvy, a to verejného osvetlenia špecifikované v prílohe 1. Ako môžeme schváľovať, páni poslanci, keď tu nemáme prílohu 1 a nevieme, aké stavebné práce ideme robiť? Tu nemáme. Zoznam prác základnej rekonštrukcie mesta Čadca, podmienky návrhu osvetlenia sa riadia podľa prílohy číslo 2. Prosím vás, kde je príloha číslo 2? Ideme schváľovať zmluvu bez prílohy. Osvetlením sa rozumie systém verejného osvetlenia špecifikovaný v prílohách číslo 3, 4 a 5. Kde sú prílohy tejto zmluvy? Zase ideme schváľovať bez prílohy. Znie otázka, kedy toto mestské zastupiteľstvo schválilo prenájom uznesením podľa zákona o správe majetku obcí do nájmu. Musíme mať uznesenie na osobitý zreteľ, musíme mať uznesenie o tom, že to môžeme dať do nájmu a potom môžeme o takéto zmluve rokovať. Nemáme také uznesenie. Ak máme, ak sa mýlim, opravte. Obstarávateľ, stavebné práce, bod číslo 2. Odsek teda 3, stavebné práce, bod číslo 2. Obstarávateľ sa zaväzuje zabezpečiť, umožniť koncesionárovi po celú dobu trvania tejto zmluvy prístup na pozemky, na ktorých sa nachádza verejné osvetlenie, ktoré sú potrebné na realizáciu prác alebo na prevádzku, údržbu alebo opravu osvetlenia. Pred 29 rokmi som nastúpil do technických služieb ako námestník a mal som na starosti verejné osvetlenie. Je množstvo pozemkov, ktoré nepatria do vlastníctva mesta, cez ktoré sú vedené siete. Skryté platby. Kto to bude zabezpečovať? Kto to bude platiť? Kto bude robiť nájomné zmluvy? Mesto alebo koncesionár? Obrovský problém. Obrovský problém. Právny, samozrejme. Na zmluvy v celom rozsahu sa vzťahuje aj na tretiu osobu, určenú obstarávateľovi koncesionárom v prípade prevodu práv a povinností na tretiu osobu, alebo v prípade realizácie povinností koncesionára vyplývajúce z tejto zmluvy prostredníctvom tretích osôb. Kolegovia a kolegyne, chcete presunúť na tretie osoby bez toho, aby my sme zadali zadanie tak, aby obstarávateľ dal také podmienky, aby vykonávateľ nebol schopný to vykonať sám? Pýtam sa. A dopredu sa zdávame práva, že to môže previesť na kohokoľvek, kto mu to dopredu presúdi. Koncesionár sa zaväzuje vykonať práce i
9 mesiacov od vypracovania dokumentácie, ak sa na vykonanie žiadané, nie žiadnej, prosím, aby bolo žiadané, alebo žiadnej z prác, neviem, nevyžaduje stavebné povolenie, to je v poriadku. Ale poďme na to. Inak, do 9 mesiacov potom, čo nadobudne stavebné povolenie vykonanie všetkých prác, na vykonanie všetkých prác, ktoré vyžadujú stavebné povolenie, právoplatnosť a vykonateľnosť. A ďalej, práce budú vydané viaceré stavebné povolenia, tak až posledné stavebné povolenie. Chýba termín, reálny termín dokedy. Táto zmluva sa môže predĺžiť po 5, po 10 rokov. Ideme ju zatvárať na 20 rokov. Riadny termín. Dokedy najneskôr. Kto to bude? Samozrejme, že mesto musí byť súčinné, to je jasné. Znie otázka. Začali sme, bežia stavebné povolenie. A mesto bude platiť? A nebude sa realizovať? Lebo to presne takto je v tejto zmluve. Je to presne tak. No, bod 11. Bod 11. Zrejme si vypracovateľ nešiel nového zákona o verejnom obstarávaní. Tento bod tu nemôže byť, lebo je nezákonný. Je v rozpore s novelou zákona o verejnom obstarávaní paragrafom 10. A poviem vám prečo. V prípade, ak sa počas trvania zmluvného vzťahu zistí, že počet svetelných bodov osvetlenia, respektíve prác je vyšší, ako je uvedený v konečnom znení dokumentácie článku číslo 3 odstavca 4 tejto zmluvy, sú zmluvné strany povinné zahrnúť do dokumentácie vo forme osobitného písomného dodatku, sú povinné, hovorím povinné, aj tieto ďalšie svetelné body tak, aby dokumentácia obsahovala všetky reálne existujúce svetelné body pripojené na osvetlenie. Povinnosť vykonať práce a následne vykonávať prevádzku a údržbu a opravu osvetlenia sa týka aj tých ďalších svetelných bodov. Táto skutočnosť bude mať nasledujúci vplyv na výšku mesačnej platby, to znamená, ide sa meniť platba, verejné obstarávanie. Mesačné platby sa zvýšia priamo k zvýšeniu počtu svetelných bodov, respektíve najviac prác oproti počtu uvedenému v konečnom znení dokumentácie. Zvýšenie mesačnej platby sa týka oboch jej častí v rovnakej miere. Rozhoduje o tejto možnosti ani obstarávateľ, ani dodávateľ, ale v súlade s ustanovením zákona o verejnom obstarávaní rada. Poprosím, tento bod je nezákonný. Táto zmluva podpísaná nebude. A ak bude, podám žalobu na súd a budem zastupovať. Ďalej. Koncesionár technicky odovzdá obstarávateľu osvetlenie po vykonaní práce. Kto preberá práce a kedy sú vykonané? V zmluve nič také neexistuje. Nevieme sa naplánovať vôbec. Keďže nemáme deň začatia, ani prevádzka údržba osvetlenia bod 1, nevieme, kedy bude vykonané. Nemôžeme. Opravy osvetlenia bude koncesionár vykonávať na základe objednávky obstarávateľa za ceny dohodnutie v prílohe číslo 7. Aké ceny, páni poslanci, ideme schváliť na opravy, keď tie ceny, ten cenník nemáme? Musím vás to ani nemôžeme. Keďže bolo povedané, že táto zmluva je definitívna, poďme na platbu. Výška mesačnej platby pozostáva 3115 plus 21 806 a tak ďalej. Bez DPH. Pamätáte si na minulom zastupiteľstve, ako sme plávari vynímali, že sa ideme vyhnúť DPH? A tu sa jedná o DPH 1 milión eur počas doby. Prečo sme to nenehali v mestskom podniku a nerealizujú to mestský podnik, ktorý je platcom DPH a mesto platcom DPH nie je? To
Ďalší problém proste, aby mesto učilo. Bod číslo 6. V prípade, ak dôjde k medziročnému nárastu alebo poklesu cien elektrickej energie, je koncesionár oprávnený upraviť cenu platby podľa článku číslo 6 odstavca 2 písmeno A. Nájdite mi tam. Článok 6 odstavce 2 písmeno A. Poprosím vás. Neexistuje to. Nie, tak ale som povedal, bola definitívna táto zmluva. To znamená, táto zmluva je nezákonná. Je nezákonná. To musíte uznať všetci, čo tu sedíte do jedného, je nezákonná, je zmetočná, je nevyvážená, je proti mestu a pôjdeme ďalej. Koncesionár sa zaväzuje platiť obstarávateľovi po dobu koncesnej lehoty dohodnuté ročné nájomné v sume 1 euro za kalendárny rok bez DPH. Porušujeme zákon. Najskôr sme mali prijať uznesenie o prenájme za 1 euro pred rokovaním o tejto zmluve, schváliť uznesenie, čo je osobitý zreteľ, tak ako nám ukladá zákon, inak toto ustanovenie v tejto zmluve opäť je zákon. To, čo som povedal. Dohodnutú cenu prác a vykonaných koncesionárom a tak ďalej sa zaväzuje obstarávateľ uhradiť koncesionárovi na základe samotných faktúr vystavených po dodaní oprav. Prosím vás pekne, kto ide preberať práce? To táto zmluva neobsahuje. To je všetko možné, čo máme z toho odovzdať, ale kto preberie práce, to neobsahuje. Zodpovednosť. Obstarávateľ, to znamená mesto, sa zaväzuje poistiť verejné osvetlenie, ktoré je predmetom tejto zmluvy, vrátane jeho technického zhodnotenia, vykonaného koncesionárom na celú dobu koncesnej lehoty a riadne platiť po istú dobu po celú dobu trvania účinnosti tejto zmluvy. Predchádzajúce ustanovenia vlastníkom svetidiel je koncesionár. Mesto ide poisťovať cudzí majetok. To nie je možné. V rozpore so zákonom. Zmluvné pokuty. Mesto je bez nástroja. Smiešné sankcie a voči mestu sú vyvodené obrovské sankcie. 10 eur za každý začatý deň. Prečo tam nie je 0,01%? Lebo je 10 násobok, keď pozrieme tie ceny. Mesto je v zjavne nevýhodnej pozícii v tomto smere. Obstarávateľ má právo uplatiť voči koncesionárovi pokutu. Ale kde sú sankcie za nesplnenie vykonania práce? Takéto v tejto zmluve nie sú. Naopak sú všetky. Poďme ďalej. Koncesionár však má právo voči obstarávateľovi žiadať úrok z omeškania 0,1%. Nie 0,01% zákonných v rámci občianskeho obchodného práva, nie občianskeho, ospravedlňujem sa, obchodného práva 0,01, ale 0,1. My pristupujeme na sankcie 10 násobok voči mestu a 1 násobok voči obstarávateľu. Poďme ďalej. Odstúpenie od zmluvy. Koncesionár je oprávnený odstúpiť od zmluvy, ak obstarávateľ je v meškaní 60 dní. Ale ak nebudú vykonávať práce 6 mesiacov, tak obstarávateľ bude platiť 6 mesiacov a až potom môže odstúpiť od zmluvy. Rozdiel 4 mesiace. 60 dní a 6 mesiacov. Totálny nezmysel. Absolútne nevýhodná zmluva, v žiadnom prípade nie je možné. Viete veľmi dobre, že takúto zmluvu sme tu mali v roku 2005. A potom sme stáli pred súdmi celé roky. A už nechcem, kto bude platiť škody a tak ďalej. Vidíte sami, že napríklad poďme, ešte vám poviem, čo tu chýba, lebo mám tu 60 vecí. Bod číslo ustanovenie
kompenzácia v prípade ukončenia. Ustanovenie bod číslo 4. Prečítajte si právne. Ustanovenie odseku číslo 4 tohoto článku sa nepoužije. Však ustanovenie odseku číslo 4 je toto. Tohoto článku sa nepoužije. Posunuté. Kompenzácia podľa odseku číslo 5. Však je to odsek číslo 6 a nie odsek číslo 5. Bod 6. Kompenzácia odseku 6 tohto článku zmluvy. Však sme v bode 6. Kde to odkazujeme ďalej? Tá zmluva je zmetočná, nie je pod právnym dohľadom, je to absolútny paškvil, ktorý v žiadnom prípade neobstuje pred žiadnym súdom. To viete veľmi dobre. Poznáte ma všetci, viete veľmi dobre, čo poviem. To sa časom vždy potvrdí. Postúpenie práva. Mesto nemôže, koncesionár môže na tretí osobe. No čo to? Ako? A takto sú tie body poposúvané radom. Kto chce podpísať takúto zmluvu? Páni poslanci, páni poslanky, verejné osvetlenie treba robiť. Treba urobiť novú zmluvu, treba ho robiť zrovnoprávniť mesto Čadca s obstarávateľom, teda obstarávateľa s koncesionárom, s dodávateľom, lebo je nutné ho robiť. Robíme na 20 rokov, to znamená 5 volebných období, chceme odhlasovať niečo, lebo to 15 rokov nebude. Sami ste videli, že nie je možné stavebné povolenia na cudzích pozemkov a vstup vybaviť, za ktoré mesto musí platiť, poistiť a zodpovedať za to. Nie je toto možné. Ak sa toto tu príjme, tak uvidíte, že všetci ponesú právnu zodpovednosť. Ja už som toto mesto ťahal z brindy za rok 2005. Takže v žiadnom prípade ja si myslím, že sú tu právnici, advokáti, ktorí veľmi dobre vedia, o čom hovorím, lebo toto nie je možné. Súhlasím s tým, aby sa pokračovalo, je víťaz, nech sa páči, ale zmluva musí byť iná. Musí byť nie nezákonná, ale zákonná. Dávam návrh, že žiadna procedurálny tento materiál stiahnuť z rokovania. Zastupiteľ. Ďakujem pekne. Samozrejme, ja skôr keď dám prihlásených, vážne pán poslanec, že celá komisia, ktorá obsahujete vaše pripomienky, o ktorých dobre vieme, a takto a v prílohách je to všetko ozrejmené. Bola takáto koncesia bola vysúťažená a je vecou a rokovania mesta Čadca, aby sa dohodla s firmou na formou dodatkov, ktoré jednoducho budú. My sme vyjednali včera, dnes, ale nedáme už celý rok. A ja vás chcem len upozorniť, že neexistuje len zákon o verejnom obstarávaní, ale takisto aj obchodný zákon. Vážení pani poslankyne, pani poslanci, prihlásil sa pán Žer Hruška a pán Žer Robin. Nech sa páči. Vážený pán primátor, pani poslankyne, pani poslanci, chcem povedať nielen svoj vlastný názor, ale názor vlastne ľudí, ktorí sme sa podílali, alebo sme boli spolutvorcami viacerých dobrých myšlienok na vlastne tej myšlienke rekonštruovať to verejné osvetlenie Čadci. Chcem vám povedať asi to, že naozaj, že tá situácia, čo sa týka hardwareu, keď to takto nazvem, na osvetlení Čadci je hrozivá, je veľmi nebezpečná a je len dobre, že sa zatiaľ ešte nič vážne nestalo pri haváriách rôznych proste padnutých stupoch, že nikoho doslova nezabila do tých strážnych a tak ďalej. Ja určite podporujem túto myšlienku, jednoznačne budem hlasovať za a ostatní poslanci nech si proste zvážia, či vlastne máme takúto možnosť rozsvietiť to mesto, alebo proste budeme sa ku tomu proste zachovať nejakým iným spôsobom vlastne a nepodporíme túto myšlienku. Ďakujem. Ďakujem. Pán Krajčák, vy sa hlasili faktickou na koho? Nech sa páči. Ďakujem. Ja som len k tomu uviedol, že samozrejme každú dobrú myšlienku pre podporu uzatvorenia zmluvy mesta s
koncesionárom je potrebné si vypočuť, preto sme si vypočuli aj pána Hrušku, a tak si pamätám minulosti po procedurálnom návrhu, už ďalší prihlásení nedostali slovo. Ale dobre, ja preto podporujem tento postup, ako ste zvolil, pán primátor, že dáme teda aj ostatné slovo. Pamätáme si minulosti, že tomu tak nebolo. Keď sme chceli po procedurálnom vystúpiť, muselo sa hlasovať. Pamätáte si to? Nemôžeme stále, samozrejme. Dobré myšlienky si je treba vypočuť. Tá zmluva je viacstranová, ale ako povedal prvý predkladateľ návrhu, robí sa to najmenej na 4 volebné obdobia, možno viacej. Ak to chceme urobiť, tak zasadneme opäť, však sme ochotní všetci prísť, upravme tú zmluvu, poraďme sa teraz s tými, kto dali pripomienky, odkiaľ majú tieto názory, odkiaľ majú tieto návrhy. Nemajú to len z vlastných hlav, sú to pripomienky z hlav právnikov, o tom viem osobne. Tak ja budem hlasovať za to, aby sme to stiahli tento návrh a posunie to o mesiac. Jeden mesiac nikoho nezabíja, ale sa dá. Ďakujem pekne. Ďakujem. Samozrejme, ospravedlňujem sa, dávam návrh na hlasovanie o procedurálnom návrhu pána poslanca Vražela o stiahnutí materiálu. Žiadam, aby sme ho nepodporili. Nech sa páči, hlasujeme. Kto je za? Tento návrh neprešiel za 6 proti 9, zdržalo sa 4. Pán poslanec Drobil, vy si sa asi chcete rozprávať? Nech sa páči, pán Mižel Drobil. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, máme pred sebou veľmi vážny dokument. Samozrejme, že všetci vieme, aká je tá situácia v tom verejnom osvetlení. Vieme, že tá situácia je neudržateľná. Taktiež vieme, že v minulosti o tejto situácii už mesto sa snažilo rokovať, riešiť. Bohužiaľ sa nenašli až také platné dôvody, respektíve dva mesta, aby tomu prikročila. Pokiaľ môžem tlmočiť názory ľudí a aj vlastný názor, tak je skutočne treba veľmi kladne prikovať, že terajšie vedenie k tomu konečne pristúpilo a bude riešiť takmer haváriu, takmer aj istú havarijnú situáciu, ktorá v tejto oblasti verejného osvetlenia je. Samozrejme, že boli tu prezentované určité veci od nášho kolegu, pána Ježiho Vražela, ale ako hovoril pán primátor, my tieto pripomienky samozrejme vieme, ale tiež vieme, že tento projekt bol daný do súťaže, boli tam súťažené podmienky, ktoré sú predmetom tejto zmluvy a ako hovoril pán primátor, robí sa chyby a chyby sa mali napraviť, nebo chceme ich napraviť, ako hovoril, dodatkom koncesnej zmluvy. Aby sme všetky tieto nedostatky, ktoré hovoril aj pán Mižel Vražel, o ktorých teda vieme, ktoré nepoznáme, aby boli eliminované a aby celkový projekt bol vyvážený a aj po stránke právnej správny. A ako to bolo prezentované aj od prakticky koncesionára, aby táto zmluva bola dobrá pre obidve stránky, lebo pokiaľ by bola zlá pre jednu, tak by to nebola prvá zmluva. To my nechceme a preto pokiaľ môžem aj za občanov sídliska Kyšeliky, kde som poslancom, tak podporiť, aby táto akcia bola realizovaná. Ďakujem, pán poslanec, faktickou pán Kaličák, na pán Drobil. Nech sa páči. Ďakujem, Marko. Ja si pána poslanca Drobila vážim hlavne preto, pretože vo vzťahu k prekladaným materiálom, nielen dnešným, ale čo sa týka iných zastupiteľstiev, ide o vzťah k tomu, že si ich preštuduje a to, že niekedy predkladám svoje pripomienky, si ich tu vypočujeme. Dneska rozpráva pán Drobil, že však to sa upraví, to sa dorobí, to sa prerobí, ale pritom u niektorých iných predkladaných materiálov, či to je hlavný kontrolór mesta, tak boli vyslovené niektoré pripomienky a žiadalo sa, aby boli upravené tieto materiály a až potom budeme o nich hlasovať, alebo respektíve ich budeme prijímať. Čiže takto závažný dokument, ako je dneska na predložený, ja myslím, že ten jeden mesiac do ďalšieho zastupiteľstva by to mohol počkať. Ja nikoho nebudem presvedčať z ostatných poslancov,
aby tí ľudí, ktorí dneska budú rozhodovať, mali šanci. Ďakujem pekne. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, bolo tu povedané, o procese bolo veľa. Bolo tu povedané o zákonných a nezákonných možnostiach. Ja vám chcem povedať, že v prvom rade je tá bezpečnosť mesta prvoradá. Hovoríme tu, že 20-30 rokov je bezvládnom stav naše verejné osvetlenie a